Tam bolo raz jedno dievčatko, ktoré nosilo červenú čiapočku. A preto ho všetci volali Červená čiapočka. Raz ju mamička poslala do lesa so starou mamou, lebo stará mama bola chorá. A tá Červená čiapočka vzala košík a išla do lesa za starou mamou. Sviet, slniečko, sviet nám sviet, ješia sladký vieti. Na, radujeme sa všetci. Oži, keď som si vykračoval po tejto lúčke plnej kvetov, stretla som vlčka. Dnes ako si nechodí, kde len môže byť? Vlčík, vlčík, kde si? Čo si počujem? Idem sa tam pozrieť. Dobrý deň, vlčík. Čo to tu staráš? Kde sa to tu všetko vzalo? Včera to tu ešte... Nebolo, ale dnes to tu je a ja neviem, čo s tým. To, na čom sedí vlčík, sa nazýva čierna skládka. Čierna skládka? A to je čo? To je všetko to nepotrebné haravodie, čo sa nerozumní ľudia nanosili. Vôbec nepremýšľali o tom, že škodia prírode, tebe, ale aj sebe. Ešte, že tu mám fotoaparát. Čiernu skládku odfotíme a fotografii ukážeme zodpovedným dospelým. Najlepšie bude na obecnom úrade. Mne sa zdá, že som tu videl niekde aj pána starostu. Hneď mu to poď ukázať. Aha, tam sedí. Fotografiu sme dali do tých správnych rúk, ale teraz mi vlčík pomôže rozstrediť tento odpad. No konečne sme to všetko nakázali, ale vieš to, Červená čiapočka, odkáž všetkým ľuďom, nech viac nerobia takéto čierne skládky a odkáž deťom, doma sa budú odpať so svými rodičmi a škola so svými pani učiteľmi. Odkáže, vlčík, odkáže. Čiapočka sa vlkom oslobodili les od neporiadku, vlčík vycerí zuby a hovorí. Kam, Červená čiapočka, kam? Idem podľa potvočka, ale ty vlk, čo tu chceš? Zháňam pod zub trochu trávy, otrávim dobre trávy. Vlčko, neklameš, vlci trávu nejedia. To dievčatka nevedia. Vedia, pán vlk, dobre vedia. Ale odkiaľ nepovedia, ani náš pes trávu nerad, radšej kosti pooberá. A čo máš? Ja som vlk, nie pes, ja ti môžem ľahko zožrať. Trávu je, keď je dobrá, máš jej plný les. A čo máš tam košičku? Koláčik a kytičku. A komu to nesieš? Starej mame, má nám mena. Trošku som už unavená, už je to len kúštiček. Podrž sa ma, pôjdem s tebou. Nie, ja radšej chodím sama. A čím je tvoj odskočím, nech si za ním odskočí. Otecko je horárom, pozná v lese každý strom a má aj oheň v karamíne. Tak to je niečo iné a dneska si ho nevidela?
dobrom a zlom zvíťazí. Aj v tejto rozprávke sa všetko na dobre obrátilo. Červená čiapočka zaniesla košíček starej mame a spoločne s vlkom odkazujú.